Beata, finále. Sadkaj si. Ďakujem pekne. Ani som nedúfala, že sa sem dostanem niekedy. Kto si to myslel? No. Čo? Už som to skúsila 3 razy ešte v minulosti. Hej. A sa mi to nepodarilo, takže už som aj nedúfala, že sa sem niekedy dostanem. Teraz uvidím, ako ti to pôjde. Dúfajme, že niečo vyhráš. No však uvidíme. Všetko sa môže stať. Nič nie je isté. Ale budeme sa aj usmievať, keď nič nevyhráme. No však samozrejme. Sme mali Pokiaľ zážitok. nejde o život, nejde o nič. No vidíš. OK. Takže, Beata, písmenka prídu úplne automaticky. Máš minútu čas a teraz ti prečítam tvoje finálové slovo. Si pripravená? Áno. Tak poďme na to. Ďakujem. Potrpí si na kvalitné veci. Kožmeker. Ako? Kajšmeker. Ako? Kajšmeker. Kajšmeker? Fajnšmeker. Fajnšmeker, to sme hľadali, Beata. Nevadí. Aj tak dostaneš veľký potlesk. No, Ďakujem ti ďakujem. veľmi pekne. Vyskúšala si to, to je to hlavné. Ďakujem ti veľmi pekne. Bolo to ťažké, nie? Áno, ďakujem. No, nevadí, pohode. Zvládneme. takže. Ďakujem. Ďakujem pekne, Beata. Ďakujem pekne aj vám. Na budúce dúfam, že sa zase uvidíme. Teším sa na vás. A prajem vám ešte krásny deň.